Takže vás pozdravujem, je koniec 13. dňa, ak sa nemýlim. Ak sa vám zdá, že som nejaký spotený alebo mokrý, tak sa vám to nezdá, že až doteraz večer bolo prišerne vlhko a mali sme dneska teda dosť namáhavý deň. Už keď som ráno vstal, tak vonku lialo, totálne veľak, našťastie keď som vyšiel, už prestalo pršať, ale pršať začalo znova niekedy o pol 7, myslím, a pršalo až niekedy až po 8. Po 8 hodine prestalo pršať znova. Takže sa mali možnosť prezúť a dať do suchý topánok. No len už potom odtedy sa začalo pomaly vyjasňovať, začalo sa oteplovať, ale vlhkosť nejakým spôsobom neustúpila, takže už okolo obeda bolo 33 stupňov, bolo ešte vlhkosť, takže to bolo pozitívne možno 36 alebo koľko. A bolo to teda dosť náročné, že tá vlhkosť vždycky ešte pridáva tomu, že ako sa naozaj cítite, takže dneska bolo aj veľa ľudí proste kráčalo k večeru už, pretože by to odoberá obrovské množstvo energie, obrovské množstvo síl a na konci už potom neostáva teda na to, aby to človek zvládol, tak ako by chcel. No mne to dneska celkom išlo, aj keď to som vravil, bolo to náročné. Vlastne každé kolo, ktoré musíte urobiť, musíte tam mnoho oveľa viac sil ako normálne. Takže to sa samozrejme odrazí nakoniec aj na tom, ako vám ostane síl. Nakoniec mi dneska ešte síly nejaké ostali a až do polnoci a zabehol som 24 kôl, čo myslím, že iba okolo menej ako včera. Teda som bol s tým nadmieru spokojný. Ale no, vždy sa to odrazí na tom, že tá sila proste niekde, oni niekde pridete a niekde to proste potom neskôr, on sa to zberá tá únava. Keď to povedzme nepocítite dneska, tak to pocítite o zajtra, o týždeň, alebo v podstate o mesiac, keď ešte za mesiac to ešte stále budeme behať. Takže závod ešte stále pred nami má ešte obrovské množstvo minima kilometrov, takže ešte poradne nezačali. No, čo sa týka ostatných, tak Grahák, ide stále rovnako, proste bez ohľadu na to, aké počasie, čo sa deje vonku, stále si drží svoje tempo. A dneska mal, určite mal 130 kôl zase. Puškár, ten ide tiež veľmi dobre. On je veľmi rýchly, beže veľmi, veľmi silný, pokiaľ vydrží, tak nejako má možnosť naozaj dobrý, veľmi, veľmi dobrý výsledok. No, Sarvagata pomaličky sa prepracováva na vrch, hej, deň po dní, pretože stále robí cez 130 kôl, neviem koľko mal dneska, ale tiež mal veľa, neviem presne koľko, ale tiež robil veľmi, veľmi rýchle kola, takže určite sa narobil veľa. No, Vasu dneska išiel pomalšie, hej, neviem tiež koľko mal, ale stále sa asi trošku trápi ešte s tými problémami, čo mal so šínom a tak. Atmavir išiel celý deň celkom dobré na to, že ako bolo teplo a vlhko, čo na ne vždy silne vplýva, ale až do konca v podstate držal si nejaké tempo, na konci mal spravo teraz 110 kôl, končil niekedy o 11. No Arpan, čo sa týka, tak dneska dostal šínplín, takže sa začína trápiť. Vlastne to pre šinspin, to je ten presilený prehlavkový sval. Je to niečo, čo normálne človek ani si neuvedomí, že taký sval má, ale je to sval, ktorý sa používa vlastne na to, aby ste zdvihali špičku. A keď to presilí, tak vlastne pri každom kroku, ktorý robíte, tak ten sval cítite a je to dosť bolestivé zranenie. Tam sa nedá proste nič nerobiť, len čas. Často mi lieči proste, že musíte spomaliť a jednoducho ísť trpezlivo vydržať menej kôl a prípadne kráčať celé dni. A že väčšinou za niekoľko dní sa to dá dokopy. Na tomto závode to výhoda, že závod je taký dlhý, že aj keď povedzme týždeň budete kráčať, stále máte šancu dokončiť ten závod. Skutišil dneska išiel pomalšie, pravdepodobne z toho dôvodu, že bolo dosť vlhko a teplo, takže k večeru už kráčal viacej, takže budeme asi menej kôl. Chopin,
A to, že ako bolo teplo, tak sa mi zdalo, že išiel tiež stále, stále rovnako. Neviem, posledný to bolo kolo, pretože neviem, koľko mal. Baladev išiel tiež veľmi dobre celý deň. Nakoniec myslím, že stále 104 kôl. Tiež presne pred polnocou, ako som hovoril včera, že už zmenil svoj rytmus denný, že už nemá 4 prestávky, má iba 2 prestávky a už vlastne teraz behá až do konca. Áno, do Lahariny zase mal dneska ťažší deň, zase väčšinou dňa kráčal, aspoň teda druhú polovičku dňa kráčal. Nakoniec mal 90 kôl, tiež tesne pred polnocou. Pradip, myslím si, že behá teraz stále rovnako, stále veľmi dobre, veľmi dobre míle tiež. Počas ako keby na ňom to nesplývalo, veľmi dobre sa drží, veľakrát behá s niekým, takže si snaží udržať sa pred toho svoje, tak keď mu vyhovuje a pomáha s tým, že jednoducho ľudia behá s niekým rýchlejším, aby sa na zdravke rýchlejšie kola. Dobre, zajtra nás čaká možno, že trošičku chladnejší deň, tak keď asi bude takisto vlhký, takže určite to bude znova náročné, pretože ono sa to, tá únava z toho tepla sa kumuluje proste. Je to niečo, čo sa v tele nabaluje a to telo sa proste do určitej hranice už jednoducho po niekoľkých dňoch toho tepla už máte naozaj plné zuby. Takže už pijete, čo do vás vojde a stále jednoducho sa telo prehrieva a jednoducho ten výkon automaticky začne klesať. Dobre. Modlitba na dneska je z 19. júla 2007. Happiness seekers and oneness lovers are very special to God. Hľadajúci šťastia a milovníci jednoty sú veľmi špeciálni pre Boha. Takže to je na dnes všetko. Uvidíme sa.